My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Hovorí sa, že najlepšie investované peniaze sú do zážitkov a do cestovania. Tak poďme spolu trochu preskúmať svet a navštíviť krajiny s vášnivým cestovateľom, ktorý bude dnes môjim hosťom. Videl 59 krajín, čo podľa jeho aplikácie predstavuje až 30% sveta. Dodo Kurila, ktorý je vám známy ako moderátor našich ranných novín a taktiež novej relácie o cestovaní, prijal pozvanie a dnes nám, čo to hádam, prezradí. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak keď si to počul, že 59 krajín, povedal si si, že to je dosť, alebo kedy som to stihol? Povedal som si, že bolo toho viac, ale kleslo to. Tie krajiny, vlastne je na to šikovná aplikácia, ktorá ráta tie krajiny a bolo ich predtým 66, len oni potom zmenili systém rátania a niektoré ostrovy, ktoré patria, dajme tomu, pod Holandsko alebo Francúzsko, konkrétne San Martin, tak už sa to nerátalo, že to je akože samostatný ostrov, ale už je to rátané iba ako Francúzsko alebo Holandsko a keďže som tam bol, tak mi to ubudlo. Čiže klesol som na 59, ale stále je to dosť. No to je, ale takto s tebou aj tak vypiekli, by som povedala, tak skôr ako nám prezradíš, kde si bol, čo si videl a tak ďalej, tak možno čo ešte táto aplikácia všetko o tebe prezradí? Len to, čo si povedala, to znamená, že koľko ten počet krajín, koľko tvorí z celého sveta, z toho celkového počtu, takže koľko človek videl, teda v mojom prípade 30%, a to je celé. A kedy táto vášeň u teba prepukla, že teda to došlo až do takého rozmeru, že aplikácia, a teda do tých obrovských rozmerov, že je to fakt tá vášeň? Cestovanie ma vždy lákalo už od malička. A keď som videl nejaké cestopisy a zahraničné krajiny, tak vždy ma zaujímalo, ako to funguje. Ešte za socializmu, keď som bol dieťa, tak som spieval v detskom speváckom zbore a napríklad mal som možnosť ísť s tým detským zborom do Belgicka, do kapitalistickej krajiny a zrazu to bol úplne iný svet. To, ako to vyzeralo u nás a to, ako to vyzeralo tam. Ja som reálne chodil s otvorenými ústami, pozeral som sa, ako to tam vyzerá. Vrátil som sa s digitálkami, s perom takým, v ktorom boli digitálky a takéto veci. A bol to úplne iný svet a možno, že práve to vo mne prebudilo to poznávanie a vidieť ten svet, ako inde a ako funguje. Čiže okrem toho, že si sa vrátil teda na frajera, bola toto teda prvá krajina, ktorú si ty navštívil, keď to môžeme takto povedať, v zahraničí? Áno, okrem Maďarska, dajme tomu, a Českej republiky, tak a Ukrajiny, lebo ako dieťa zasa hral som na hudobný nástroj a z ľudovej školy umenia sme išli hrať na Ukrajinu, do Užhorodu, tak vlastne aj to som videl ako dieťa. Čiže možno takto nenápadne ma tie moje zážitky už smerovali k tomu, že budem poznávať tie krajiny. Čiže si cestoval možno aj vďaka tomu svojmu voľnému času, ktorý vyplňali vlastne tieto tvoje kreatívne krúžky. Áno, inak by som sa asi tam nedostal. To je len ten začiatok, ale chcem premostiť k tomu, že napríklad niektorí nemajú možnosť aj s rodičmi chodiť a cestovať a tak ďalej, tak potom začnú v dospelom veku. Aké to bolo u teba? Cestovali ste aj s rodičmi? Alebo práve napríklad na taký prvý väčší výlet si zarobil a išiel potom sám a teda tá vášeň bola len taká tvoja? S rodičmi sme na takéto zahraničné výlety veľmi nechodievali. Skôr iba autom, ako hovorím, že dajme tomu to Maďarsko a tak podobne. Ale vždy, keď sa dalo, tak potom už som sám vycestoval niekam a napríklad viem, že prvýkrát do Talianska, aby som mohol ísť, tak ja som vtedy pracoval v divadle, ale ten zárobok bol veľmi nízky pre člena operného zboru, tak som popri tom hraní sa na umelca chodil upratovať do hotela a do obchodného domu. Ráno o 6:00 som tam nabehol, zametal som podlahu, zmýval som podlahu, umýval som záchody, jednoducho chcel som si privyrobiť na výlet do zahraničia,
lebo z toho platu by mi to nevyšlo. A tak som si vlastne postupne našetril aj na výlet do Talianska, takže prvýkrát som bol takto v Taliansku a potom vždy, keď sa dalo, tak som niekam išiel. Jednoducho, ty si povedala na začiatku, že to sú dobre investované peniaze. Ja si to naozaj myslím, pretože tie zážitky človeku nikto nevezme. Aj to, čo zažije, akých ľudí spozná, čo si z tej krajiny odnesie. Ja by som veľmi prial každému aj u nás, aby mal možnosť vycestovať, aby mal možnosť vidieť, ako inde veci fungujú a nefungujú, ako sa ľudia vedia správať inak. A vlastne tá spoločnosť, aké sú tam zásady v tej spoločnosti, ktoré ľudia dodržiavajú a človek je potom niekedy z toho veľmi prekvapený, ale niečo si prinesie aj sem a niektoré veci naozaj by som sem chcel veľmi priniesť, lebo nie sú tu na Slovensku. Mm-hmm, tak nám aj môžeš povedať teda, že čo by si sem doniesol? Napríklad v Južnej Kóreji, keď ľudia čakajú na autobus, starší ľudia idú automaticky dopredu. Mm-hmm. Nestoja v rade. Majú prednosť. Pretože majú prednosť, lebo sú starší ľudia a mladší stoja v rade. Už len to, že všetci stoja v rade na autobus, inak to funguje aj v Kanade a aj v iných krajinách, aj na MHD napríklad. Hej. Stoja pekne v rade všetci. Starší idú dopredu, čo sa týka Južnej Koreji. A celkovo to správanie je tam veľmi úctivé voči starším ľuďom. A napríklad, čo je zvláštne, aj tí starší ľudia dokážu prejaviť vlastne náklonnosť tým mladším a úplne cudzím ľuďom. Napríklad kamarátka tam žila a hovorila mi, že bola v obchode. Jedna staršia dáma ju oslovila a povedala jej, že hrozne vyzerá. Že vyzerá hrozne. Že má zlú pleť, že vyzerá unavene, nech so sebou niečo robí, ale že určite by mala niečo spraviť, lebo nevyzerá dobre. Tak ona sa sťažovala svojmu manželovi, Korejčanovi, a hovorila mu, že teda, že čo sa jej stalo, a nechápala, že ako si toto môže niekto dovoliť a toto povedať. A on jej pekne, krásne vysvetlil, že tá žena to urobila preto, lebo chcela jej pomôcť a je to vnímané ako prejav náklonnosti, to, že tej žene bola sympatická, takže ona pre ňu chcela urobiť niečo dobré. Z tej dobrej stránky sa na to treba pozerať. A nie z toho, že teraz ma niekto zjazdil. A takéto veci, keď človek vidí v iných krajinách, tak potom vždy si z toho niečo odniesie a je to veľmi zaujímavé. To veľakrát sa tam aj ty teda čuduješ, že čo sa to tam deje, že je to také nepoznané pre teba, zvláštne tiež. Áno. Je to tak, ale to sú tie veci, ktoré obohacujú človeka. A ešte mi napadlo potom aj túto to povedať nejaká babička slovenskej žene, neviem si predstaviť, ako by to mohlo u nás veru skončiť, neprezaviť. Veď to. Alebo napríklad, keď hovorím o takých veciach, ktoré ma prekvapili, v Hongkongu v metre sedel pán a mal vlastne ako keby taký opasok alebo taký pásik a tým si stiahol nohy k sebe a tak tam sedel. To bol starší pán. No a dôvod je veľmi jednoduchý. Aby aj ostatní si mali možnosť sadnúť. U nás bežne vidíš niekoho, kto má nohy na široko, ako sa len dá, lebo ukazuje, že toto je moje miesto a som dobrý, ale tam sa na to pozerajú inak. Akože tam by to bolo také, že trochu primitívne správanie. Práve, že to správanie, aké má byť, je také, že dať aj ostatným priestor a ukázať im úctu. To, mňa to teda prekvapuje možno niekoho nie, ale keď ja vidím u nás napríklad, že ešte aj tašky si dokážeme dať nevedľa seba na to sedadlo, tak to je naozaj teda zvláštne. V Kanade napríklad, keď niekto vychádza z autobusu, tak sa poďakuje šoférovi. Zakričí nahlas na celý autobus a zakričí thank you napríklad. A stále to tam je. A je to normálne. A je to normálne. A ľudia to robia. A je to veľmi pekné práve, že. Tak keby veru sa to tu začalo, by sa možno aj trošku inak žilo. Mal som s tým trochu problém, lebo teraz, keď som sa vrátil z Kanady, tak vždy, keď som vystupoval z autobusu, mal som chuť zakričať, ale dobre. No a keď teda sa o tom rozprávame, mám pocit, alebo možno aj kto ťa sleduje, takže ty si v podstate ani neviem povedať, akú časť na Slovensku a mimo Slovenska. Ty to vieš nejako odhadnúť, že napríklad, že nachádzam sa pol mesiaca tu, alebo každý druhý mesiac cestujem, že ako to je, že kedy teba vlastne tu ľudia, okrem ranných novín, niekedy vyčihnú? Zasa až tak veľa necestujem, ale je pravda, že som veľmi náchylný na cestovanie, takže som schopný, ja neviem, povedať si, dobre, tak o 2 týždne prídem. Hej? A dajme tomu, naposledy som bol takto v Kanade, neplánovane,
ale vždy, keď sa dá využiť voľný čas, a keďže mám len ranné noviny v televízii JOJ a nepracujem momentálne nikde inde, to znamená, nepracujem v rádiu alebo nemám žiadne iné povinnosti, takže viem si to zariadiť tak, aby som mohol odísť, ale samozrejme väčšinu času som tu. To som sa chcela opýtať, že aké je to tvoje nákupné správanie, že či presne len tak, keď sa niekde objaví niečo, že idem, alebo si premyslím, ale je to asi individuálne, ak je nejaká krajina, ktorú chceš možno spoznať, že to plánuješ dlhšie a tak ďalej, že podľa čoho vlastne sa rozhoduješ. Niektoré krajiny si musím naplánovať, tak mám naplánovanú Kolumbiu najbližšie, ale niektoré krajiny naozaj prídu tak, že ani neviem kedy, nechám sa nahovoriť, alebo jednoducho si poviem, že niekam idem. Okrem plánovania napríklad mám za sebou aj takéto klasické, o čom sa hovorí, ale veľa ľudí to neurobilo, že vezmem si kufor, pobalím sa, idem na letisko a neviem, kam idem. Tak ja som to spravil, išiel som na viedenské letisko s kufrom, lebo som vedel, koľko mám voľného času a samozrejme aj koľko mám peňazí na to, aby som niekam mohol ísť. Tak som sa tam postavil pod tú tabuľu, kam, kedy čo letí, a tak som sa na to pozeral a hovorím si, Riga, Lotyšsko, tam som nebol. Dobre, tak idem do Rigy. Tak som si priamo na letisku kúpil letenku a kým som čakal vlastne na lietadlo, tak som si rýchlo pozrel ubytovanie v Rige a išiel som do Rigy. A popri tom som si našiel, čo tam zaujímavé môžem vidieť, kam pôjdem. Takže aj takéto veci mám rád. Ale teraz je to väčšinou o plánovaní, keďže letenky sú drahšie. Po tom covide, tak je lepšie si to sledovať a využívať rôzne akcie. A napríklad, čo sa týka cien leteniek, tak moja schránka je zaplnená rôznymi newsletrami a e-mailami od vlastne leteckých spoločností, pretože je dobre sledovať to, že kedy, kto má akú akciu, aby to nebolo veľmi drahé samozrejme, a aj to má vplyv na to, dajme tomu, že kam idem. No a napadlo mi takto, keď sa teda zbalíš, ideš a bereš niekedy aj nejakého parťaka so sebou, alebo zväčša najradšej cestuješ sám, že je to taká pohoda, nemusím sa na nikoho tempo držať alebo spoliehať, prípadne by niekto nemusí zavádzať, alebo je mi smutno, aký si ty cestovateľ? Rád letím sám, priznávam, ale zase je to veselšie, keď ide viacero ľudí. Aj naposledy vlastne teraz bol predĺžený víkend, tak sme boli viacerí na Malorke ako partia, takže to je samozrejme veselšie. Ale tie dlhšie lety mám radšej, keď idem sám. Alebo napríklad aj s rodinou som takto bol. Leteli sme do Ameriky a išli sme aj na výletnú loď, keďže moja rodina ešte takto nebola. Brat s manželkou a s deťmi, a ja som už predtým bol na výletnej lodi, tak sme sa dohodli, že dobre, tak tam pôjdeme, pomôžem im, postarám sa. Aj keď potom to má rôzne úskalia, pretože ja keď na tej výletnej lodi vidím, aký je tam program a čo kedy je, tak si na výletnej lodi a je tam ľadová plocha a deti sa môžu korčulovať, tak ja by som bol najradšej, keby tam tie deti išli a vyskúšali to, lebo to je ten zážitok, urobiť niečo netradičné, čo bežne nemáš. Ale zase im sa veľmi nechcelo. A potom ja som bol z toho trošku taký smutný, hovorím si, taký úžasný program, ale oni si chceli oddychnúť. No, a vtedy to človek musí samozrejme akceptovať. No a keď aj spomíname teda ten let, nikdy si sa nebal lietania, že si si musel zvyknúť na to, alebo ako to máš teda s tým samotným letom, pre ktorých ľudí, niektorých to môže byť vlastne tá prvá bariéra, ktorú by museli prekonať? U mňa je to problém, že ja milujem turbulencie. Vyhľadávaš také lety. Ja to mám naozaj rád. Keď to trasie, samozrejme ideálne je, keď vtedy ležím a nie sedím, lebo človek sa vtedy cíti ako vo vlaku. A to je tak akože príjemné, ja mám rád aj cestovanie vlakom. Čiže v lietadle sa nebojím. Niektorí majú presne také tie myšlienky, že a teraz sedím v niečom, čo je vo vzduchu a hoci kedy to môže padnúť. Áno, môže, no ale tak tým sa netreba zaoberať, no keď to padne, tak to padne. No keď to trasie, tak to trasie. Ja neviem, ja s tým naozaj nemám problém a možno aj preto tak veľa cestujem. Milujem lietanie. No a aký bol tvoj najdlhší let? Nie možno, že si niekto predstaví, jasne, že do Ameriky alebo kde, ale možno aj to bolo v Európe, ale možno sa to tak opozdilo, stratili kufre, alebo vás nepreložili, kde mali, museli ste čakať. Máš nejaký taký, že najdlhší naozaj, koľko trval? Čo sa týka dĺžky letu, tak do Sydney som dlho letel.
s prestupom v Kuala Lumpur, alebo v Sydney som sa zdržal 10 mesiacov vtedy. Takže to bol taký ten naozaj dlhý let a čo sa týka nejakého prekladania letov, iba raz som zažil, že bol štrajk, tak sa mi let posunul vlastne iba o deň. Sice som musel letieť zasa niekam inám a potom, aby som sa dostal do Španielska, som myslím vtedy letel. Ale urobil som tam chybu, keď som si kupoval letenku, pomýlil som sa o jeden mesiac. Čo sa týka návratu. Tak prišiel som na letisko a oni mi povedali na check-ine, že odletieť nemôžem. Tak som nechápal, že prečo, veď som prišiel na čas, všetko je v poriadku. Tak mi povedali, no lebo letenku mám až o mesiac. A že či nemôžem tam zostať ten jeden mesiac a teda letieť o mesiac. Tak hovorím, že nie, ja mám doma prácu, ja sa musím dostať domov. Len v ekonomii už nemali voľné miesto. Tak mi tá žena na tom check-ine povedala, že dobre, cestou sem ste stratili deň, pretože bol štrajk. Dajme tomu, že to je naša vina. Toto je vaša vina, že ste si zle zarezervovali letenku. Ale aby sa to vyrovnalo, tak my vás posadíme do biznisu a poletíte domov. Mm-hmm. Čiže to bolo pekné, že v podstate tiež tak ľudsky sa zachovala, mohol si odletieť. Presne tak. Keď sme aj pri tých peniazoch, možno už sme teda spomínali, že je to teda drahší koníček, že aj ty si musel na to zarobiť, že to nie je easy. Ako by sme dali možno nejakým ľuďom presne, čo by chceli cestovať, nejaké nápady a typy, že možno ako sa dá lacno a vidieť ten svet? Sledovať si práve ponuky tých leteckých spoločností, to je tá moja rada a zároveň si sledovať aj ceny vlastne jednotlivých tried, tak je tam ekonomy, potom sa to dá upgradenúť, či už s predstihom, dá sa dať ponuka, že okolko by som vedel navýšiť cenu letenky, aby som sa dajme tomu dostal do business triedy a tak podobne. A niekedy pri niektorých letenkách je ten rozdiel na začiatku naozaj minimálny. Špeciálne napríklad teraz, čo pôjdem do Kolumbie, tak rozdiel medzi ekonomí a biznisom bol len 100 eur, čo je vlastne až smiešne, dá sa povedať, na to, že je to úplne o niečom inom. Takže aj to si treba sledovať a netreba sa toho báť. A potom je človek prekvapený a myslí si, že cestovanie business class je, ja neviem, niekoľko tisícová záležitosť, čo je. Ak teda človek nepozerá presne akcie, nekupuje s predstihom a tá Kolumbia napríklad, tú letenku mám už pol roka. Čiže vtedy sa to dá. No ale teraz napríklad idú Vianoce, ceny sú úplne zasa iné, aj s tým treba rátať, ale kto cestuje častejšie, tak už tieto veci ovláda. A napríklad rodina letela do New Yorku, tak tým som zasa povedal, že keby chceli mať lepšiu triedu, nech nedávajú zasa až tak veľa peňazí, lebo je to vlastne zbytočné, že zbytočne to preplatia a treba si povedať, koľko by som zaplatil za tú letenku s touto spoločnosťou, koľko s touto, koľko som ochotný dať a tak podobne. No je to taká kalkulácia, no, človek to musí sledovať. Takže už tu zaznelo párkrát slovičko Kolumbia, to je tá 60. krajina, ktorú budeme vidieť v tvojej aplikácii? Áno, a neviem sa dočkať. Čiže budeš tam len na Vianoce? Budeš tráviť Vianoce tam? Pretože videla som niekde príspevok, napríklad tuším v roku 2021 to bolo Mexiko, že takto nemáš problém na Vianoce, že nemusí to byť tradične na Slovensku. Nie, ja som rád na Vianoce mimo, aj v Amerike som bol na Vianoce, aj v tej Austrálii, aj v iných krajinách som rád, keď som inde. Tak ja už teraz rodičov nemám, takže už mi to je v princípe jedno. A zasa človek aspoň zažije počas tých Vianoc niečo zaujímavé, keď, ja neviem, v Mexiku som hľadal kyslú kapustu, lebo som chcel uvariť kapustnicu. No našiel som od nemeckého výrobcu, čiže dá sa, len treba nájsť správny obchod. Takže to sa mi páči, ale aj keď kapustnicu robím aj s kimči, čo je vlastne naložená kapusta z chili, Korejčania to majú a z toho sa robí úžasná kapustnica. Už tam stačí dať len klobásu, naše huby a je to výborné. Čiže na Vianoce tento rok budem v Kanade. V Mexiku som bol 6-krát, ale pôjdem tam teraz znova a vlastne z toho Mexika poletím do Kolumbie. No tak som potom zvedavá, aká bude kapustnica tento rok, mi povieš po Vianociach.
ako sa ti povedalo. No a keď sme teda pozerali nejaké bariéry, bol to let, boli to peniaze, možno jazyk by bol pre niekoho. Ako sa dorozumieš napríklad v tej Kórei alebo v krajinách, kde naozaj tá angličtina by možno nezabrala, ako by si niekto myslel, však s ňou sa dorozumiem všade? Dobré je naučiť sa aspoň základné frázy a základné slovíčka, čo zasa ja robím vždy, keď idem do niektorej z krajín. Minimálne sa poďakovať, takže v Kórei gamsahamni dá. Odzdraviť sa, to je anjoeke seo. Keď ja odchádzam z obchodu, tak ja poviem toto predavačke, ale predavačka, keďže zostáva v obchode a ja odchádzam, tak ona má zdraví anjoeke seo, čo je inak. A aspoň základné frázy sa naučiť je fajn a potom už to človek zvládne aj rukami, nohami, mimikou. Tak keď sme pri nejakých tých typoch, to je možno teda ďalší, ktorý sme si približili, že teda si tie slovíčka pozrieť, tak aké by možno ešte veci mali ľudia robiť, čo by si mali zbaliť, na čo by nemali zabudnúť, aj o cene vieme, že by mali v predstihu pozerať. Ty máš nejakú základnú výbavu, ktorú máš vždy zo sebou, alebo ten rúbsak, batoh, kufor nie je taký veľký ako u nás už je, ako to je? Ako kedy samozrejme a na ako idem dlho, tých vecí zase až tak veľa človek nepotrebuje, keď ide do tepla napríklad a tričko si kúpi hoci kde, jednoducho stačí zobrať nejaké základné veci. Treba si samozrejme zistiť, ako je to s vízovou povinnosťou, aby človek nebol prekvapený. Na letisku, čo sa mi tiež stalo, do Vietnamu, ak som na to zabudol jednoducho, z Kuala Lumpur som chcel letieť do Vietnamu a vtedy som si uvedomil na letisku, že aha, tak asi nepoletím. Len zasa bola to chyba aj tej pracovničky, ktorá tam bola, pretože mohla mi povedať, aj moja samozrejme, lebo som to podcenil, ale mohla mi povedať, že áno, víza si viete vybaviť aj priamo na mieste vo Vietname, aj tam sa to dá, ale ona mi povedala vyslovene, že nie, že nemôžem letieť, že musím si najprv tam vybaviť víza a že potom poletím. No tak som poletel. Tak som letel neskôr. No, takže na to si treba dávať pozor. Platnosť cestovného pasu samozrejme. A keďže bol COVID, tak tam boli potrebné aj očkovania a človek teda mal vedieť aj to, že či môže vstúpiť do krajiny, či môže vystúpiť z krajiny a tak podobne. Bolo to náročnejšie, tam mi aj padlo zo pár letov, lebo som to nemohol riskovať, že sa nebude môcť vrátiť, dajme tomu, alebo že ma tam nevpustia do tej krajiny. Takže teraz už je to jednoduchšie. Máš tých zážitkov teda naozaj dosť a určite k tým teda ak to tak bude kulinárskym, patrí aj ochutnávanie kuchyne. A mňa len zaujíma, ako možné, že vyzeráš stále rovnako. Že či ty si nejako držíš dietu a neochutnávaš v tých krajinách teda jedlo, lebo niekto napríklad ide len v lete na dovolenku a už príde a povie, pribral som, alebo naopak chudne pred tým, aby mohol si dopriať. Ako to máš ty vlastne s takýmito dobrotami? Snažím sa ochutnať nové veci a rád sa nechám nahovoriť. Na Bali som napríklad žabie stehienka jedol, alebo no nie stehienka, žabu, pretože tam bola taká farma, kde chovali žaby a mali tam reštauráciu zameranú na žaby. Tak som sa tam išiel najesť a ochutnal som teda žaby. Ako chutili? Ku akému jedlu na Slovensku by si to prirovnal? Je to výborné. Na kukuraťu asi, ale nezvyčajné bolo to, že tam bola naozaj nasekaná tá žaba, to znamená, bol aj tam aj trup, ktorý potom človek obhríza. Toto môžeš vidieť, to je ono. To by nikto možno ani neuhadol, že je žaba však. Asi nie, ale bolo to veľmi chutné, veľmi mi to chutilo. Potom v Austrálii som jedol kenguru, to by som prirovnal k takému hovädziemu mesu trošku. No a tak podobne, no. To kimchi v Koreji zasa, v Japonsku rámen človek musí vyskúšať. A vždy v tej krajine, kde je, tak je fajn okúsiť ich kuchyňu. My keď sme sa spolu rozprávali a vlastne robili rozhovor ohľadom tej relácie check-in, tak si prezradil, lebo si sa aj vtedy vrátil z Japonska, že tá krajina ťa najviac očarila. Je to ona stále? Každá krajina má niečo svoje. Japonsko ma očarilo tým, ako tam udržiavajú staré dopravné prostriedky napríklad, lebo nemajú len tie najmodernejšie dopravné prostriedky, ale majú aj staršie, dajme tomu tie prímestské vlaky, ale sú veľmi čisté. A dajme tomu, čo ma prekvapilo, že keď prišiel vlak, ale to bol rýchlovlak, tak keď prichádzal, tak na tom peróne
už stála upratovacia čata. Presne v rozostupoch mali vedro, mali mop a už tam stali takto pripravení v pozore. Presne vedeli, kde majú stať. Prišla tá súprava a oni už len vošli dovnútra a mohli upratovať. A veľmi sa tam snažia udržiavať tieto veci. Poriadok, presnosť, jednoducho Japonsko je na to úžasné. Aj keď človek nevie po japonsky a vôjde niekam, kde majú rámen, nemajú tam anglické menu, tak stačí povedať rámen. Je to na vedľajšom stole, napríklad môžem ukázať, že to si prosím, mm-hmm, a je to a vždy sa všetko dá. Takže tam ma napríklad toto ohúrilo v Južnej Koreji, to už, čo som hovoril, to, ako sa správajú a ako tam fungujú tie pravidlá. Napríklad vždy, keď platia, tak ukazujú dve ruky. Vlastne aj Japonci, keď dávajú vizitku, tak ju dávajú čest, takto. Akoby tiež. No, vraj to má pôvod aj v tom, že ukazujú vždy dve ruky, aby bolo jasné, že ten človek tou druhou nemôže urobiť niečo zlé. Mm-hmm. Takže aj keď sa niečo podáva, tak sa to dáva takto. Keď sa nalieva, tak sa nalieva takto. To znamená, že vždy obidve ruky ten človek vidí a nemôže očakávať niečo zlé, takže ti nemôžem ublížiť napríklad. A vieš, čo mňa ešte fascinuje, že ty si všetko pamätáš, že v ktorej krajine je čo. Niektoré si akože zapamätáš takto autenticky, že je to iné, ale vedieš si aj doma pri tých fotografiách alebo nejakých memoráloch, pamiatkách vlastne nejaké aj poznámočky k tým krajinám alebo niečo, že aby si nezabudol, že to bolo práve v tej krajine. Snažil som sa o to na Kube, ale potom som to vlastne nechal tak. Ja som mal takú cestu trošku okolo sveta. Zahrnul som tam aj meditáciu na ostrove Java v horách. Čiže aj to bolo to, že keď už niekam idem, tak už nech zažijem aj niečo viac. Tak som napríklad toto tam zažil a mal som naplánovanú cestu po určitý bod, ale potom už som nemal, tak opäť na hoteli som si iba pozrel, kam by som mohol letieť, tak poletím tam a tak ďalej. No a počas tej cesty som si povedal, že si budem viesť denník, aby som na nič nezabudol, takže začal som na Kube, aj som sa o to snažil, ale potom vlastne, keď som letel do Spojených štátov, do Kanady, potom na Havaj, do Japonska a potom pribúdali tie krajiny, tak už som nemal som na to energiu, pretože riešil som iné veci a riešil som presne to, že čo môžem vidieť, kde môžem vidieť a čo tam môžem zažiť. Takže denník už som si nepísal, ale pamätám si zatiaľ ešte celkom dosť vecí. To teda áno. A ja sa te teraz opýtam na nejaké naj a ty, čo ti prvé napadne, to povieš, dobre? No, dobre. Že ktorá krajina má podľa teba najchutnejšiu kuchyňu? Pre mňa Japonsko. Uh-huh. Ktorá je najotvorenejšia, čo sa týka vzťahu k ľuďom? Uh-huh. Kanada. Kde sú najkonzervatívnejší ľudia? Najkonzervatívnejší? V Indonézii. Ktorá krajina ti najviac nevyhovovala niečom, alebo si si tam necítil dobre? Kuba. Tak to mi povedz možno prečo. Toto som nechcel si to. Pretože som bol na Kube 2 týždne a cestoval som sám. A ľudia, ktorí sa vyznajú, sprievodcovia napríklad, tak to potvrdia, že Kuba nie je vhodná na takéto cestovanie. Ale chcel som to okúsiť. Nechcel som ísť s cestovnou kanceláriou. Aj v relácii check-in sme už Kubu riešili a o Kube sme sa rozprávali, len sa to ešte neodvysielalo. A keď som sa rozprával so sprievodkyňou a povedal som jej, že som cestoval sám, tak ona povedala, aha, no tak to vás obdivujem, pretože to asi nebolo jednoduché. Nie, nebolo, pretože keď človek ide s cestovnou kanceláriou, tak naozaj sa vyhne viacerým veciam, ktorým sa nevyhne, keď idem sám. Tak či už je to cestovanie po Kube, keďže som navštívil viacero miest, tam sú tzv. Zdieľané taxíky, takže človek nasadne. To je v poriadku, len nevie, že či nájde nejaký taxík alebo nenájde. Potom, čo sa týka ubytovania, tiež keď to nerobí cez štátnu agentúru, ktorá vlastne má na zozname domácnosti, ktoré môžu prichyliť cestovateľa. A je to oficiálne, tak dá sa aj neoficiálne, ale samozrejme potom tá kvalita je úplne o niečom inom. Takže bol som v sprche, prietokový ohrievač tam bol, ale keď som teda chcel teplú vodu, tak trochu to triaslo. Čiže zostala len studená voda. A vlastne potom išiel som na výlet so skupinkou turistov, išli sme k vodopádom,
na koňoch, čo bol príjemný zážitok. Prišli sme k vodopádom, ale voda tam nebola. Ale človek si za to zaplatil, hej, čiže povedali, no ale voda nie je. Aha, tak fajn, tak sme sa potom všetci vracali. Aj to je v podstate atrakcia, ale áno, nie? Áno, áno. Vodopád s vodou vidia viacej. Takže človek si musí dávať pozor na tieto veci, len preto. Ale napríklad, už som hovoril, že tú Kubu by som znova rád zažil, aby som ju videl inak. A aby to bolo aj pre mňa príjemnejšie, pohodlnejšie. Je tam úžasný vozový park, ktorý je absolútne fascinujúci. Je tam 60 000 starých aut amerických zo 40-50 rokov, ktoré si udržiavajú, opravujú a človek, keď to vidí na cestách, tak je to jednoducho, ako keby sa preniesol v čase a je to úžasné. Čiže napriek tomu všetkému, tam bolo výborne, len som bol z niektorých vecí trochu prekvapený a sklamaný. A posledná, najmožno, kde sa ti najviac páčila, boli najkrajšie ženy na svete? Toto je ťažká otázka. No, tu asi budeme musieť zostať na Slovensku. Myslím si, že ani nemôžem nič iné povedať. Dobre, tak poďme teraz k tej relácii, čo už tu odznela viackrát, teda check-in. To je tvoja relácia, ktorú teda určite mnohí teraz pochopia, aj prečo moderuješ, pretože máš precestované, neviem, či má teda niekto viac u nás ako ty, ale ty si aj ten názov vymyslel a vymyslel si ho v sprche. Prečo zrovna teda tento názov check-in? Už predtým, keď som pracoval v rádiu, tak sme dostali za úlohu vymyslieť názov rannej show. Nebudem hovoriť, ktoré rádio a názov tej rannej show, ale najväčšiu pohodu mám asi v tej sprche. Ja neviem, lebo aj vtedy to tak bolo. Hovoril som si, že dobre, je to ranná show. S čím sa nám spája ráno? Tak, aby to oslovilo väčšinu ľudí. No tak s niečím, čo ráno jeme napríklad, a tak vznikol ten názov, tak aj tento. Pretože s cestovaním čo súvisí a človek to musí používať. Mm-hmm. Tak je to práve ten check-in, pretože či už sa človek ide ubytovať na hotel, alebo ide vlastne letecky, tak vždy ide na ten check-in. A viem, že je to anglické slovo, ale vlastne každý, kto cestuje, tak ho pozná. No. Mm-hmm. Ale poviem zasa pravdu, že potom som sa dozvedel o niekoľko týždňov na to, že jedna takáto relácia s týmto názvom tu už bola. Takže zasa nevymyslel som neviem čo, čo tu ešte nebolo, ale som v tom nevinne. Nevedel som o tom. Jasné. Tak ale určite bude niečím iná, tak nám povedz, že vlastne o čom bude. Niekto pochopil určite, že o cestovaní, ale teda bližšie, na čo sa môžu diváci tešiť. Dáte aj im nejaké tipy, triky, možno nápady, okrem toho, že budú vidieť, aké nové miesta môžu navštíviť. Všetko, čo si povedala, ale najväčšou výhodou tejto relácie je, že je v nej veľmi veľa informácií, ale táto relácia má 7-8 minút. Čo obyčajne tie cestovateľské relácie majú možno 20 minút, možno aj viac, ale potom to človek už tak prestane vnímať a my sme si povedali, že radšej nech je to svižné, nech je to dynamické, nech je tam veľa informácií. A nie je to prezentácia moderátora, že teraz a ja som tam neviem čo a teraz sa tam budem rozprávať, to nie. Jednoducho, aby to bolo dynamické a to je podľa mňa najväčšia výhoda tejto relácie, že človek sa tam naozaj veľmi veľa zaujímavého dozvie. Aj zaujímavosti, o ktorých sa, dajme tomu, nehovorí. A ty si sa dozvedel niečo napriek tomu, že si taký cestovaný a rozhľadený? Že čo ťa prekvapila, nejaká informácia? Áno, napríklad som zistil, že Saudská Arábia napriek tomu, že má púšte, že má toľko piesku, tak piesok dováža z Austrálie, pretože ten piesok v Saudskej Arábii nie je vhodný pre stavebné účely, nie je vhodný na výrobu skla, takže dovážajú piesok z Austrálie, ktorý potom takto môžu využívať. Napríklad o Mexiku, čo som zase nevedel, napriek tomu, že som tam bol 6-krát, tak Chihuahua, čo asi možno ostatní vedeli, ja nie, tak pochádza z Mexika, čo je vlastne jeden taký štát, ktorý tam majú. Mexiko, to sú vlastne Spojené štáty mexické oficiálne. Potom napríklad Mexičan vynašiel farebnú televíziu, Mexičan, 25-ročný chemik, vlastne objavil antikoncepčnú tabletku a takéto zaujímavé veci. Je tam najnižšia sopka na svete, ktorá má 13 metrov len. Čiže mojou úlohou nie je len moderovať túto reláciu a rozprávať sa s hosťom, ale vždy, keď máme nejakú krajinu, tak ja sa snažím zistiť takéto zaujímavosti
o tých krajinách. Uh-huh. Čiže to ty prinášaš tie zaujímavosti teda? Sme s Milanom uh-huh. Zámbojom, on je dramaturg a redaktor, čiže rozdelené máme úlohy, že on hľadá to uh-huh. gro a mojou úlohou je nájsť nejaké zaujímavosti uh-huh. o tých krajinách, ktoré aj jeho prekvapia, lebo on vie toho samozrejme veľa, ale ja sa snažím nájsť veci, ktoré ani on nevie. Mm-hmm. No aké krajiny sme mali možnosť vidieť zatiaľ, čo boli odvysielané, a ak môžeš teda prezradiť možno a nalákať divákov na tie, ktoré ešte len budú? No, videli sme Zanzibar, videli sme Oman, čo sme ešte videli, pretože mne už sa to tak celé pletie, ale je tam Kuba, Mexiko, Madeira, Spojené arabské emiráty, Abu Zabi, Dubaj, aj ten sa už vysielal, a ešte ďalšie. No. Je toho veľa. A je v tom balíčku aj nejaká krajina, ktorú si ty ešte nenavštívil a chystáš sa? Madeira. Napríklad v Portugalsku mm-hmm. som bol v Lisabone, ale na Madeire som napríklad nebol a tu by som veľmi rád videl. 6 klimatických pásiem má táto krajina, čo je veľmi zaujímavé. Aj rôzne dobroty, to jedlo si spomínala, tak tam napríklad robia také hovädzie na grille s cesnakom. To by som rád ochutnal. Mm-hmm. No a koľko dielov všeobecne bude možno aj do budúcna, ešte povedz teraz, a potom, či bude nejaká druhá séria, alebo tých krajín, štátov, veci, ktoré môžu ľudia spoznať, že teda či sa chystáte potom aj pokračovať. Checking 2. Zatiaľ pokračujeme, limit sme si neurčili. Takže uvidíme. Tých krajín je veľa, o ktorých sa dá hovoriť. Takže a ja som sám zvedavý, že koľko krajín takto spolu s našimi divákmi navštívime. A možno ešte potom rozmýšľal, že by si tam priniesol aj nejaké svoje, alebo dáš tam svoje nápady, typy, vieš, predsa len toho, keď si tak akoby cestoval veľa, že to tam prinesieš. Niečo som už toho spomenul. Napríklad, keď sme hovorili o Kube, tak som povedal, že áno, že človek, keď je ubytovaný u rodiny, ktorá je zaregistrovaná vlastne v tom systéme štátu turistickom. Takže tam dajú aj dobré raňajky, ktoré sa s tými hotelovými nedajú porovnať, mm-hmm. pretože je iné sa nájsť u domácich a pripravia raňajky, ktoré pripravujú aj sebe, a aj to je také zaujímavejšie. Čiže ak mám niečo aj takéto, tak rád to poviem, ale nechcem byť v tom svetle, že kde všade som bol. Jasne. A čo všetko som zažil, toto ja nemusím. Dobre, a ti každopádne ďakujem za tvoje tipy, rady aj zážitky, o ktoré si sa s nami podelil, a teda prajem veľa úspechov v jednej práci s ranými novinami, ale hlavne aj teda v relácii Checking, ktorá tematicky nám dnes sedela, a aby divákom ste i naďalej posúvali teda užitočné informácie. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. V tomto dieli podcastu JOJ24 sme cestovali po svete, a aj keď to bolo len prstom po mape, verím, že sme vás mojim dnešným hosťom, ktorý bol Dodo Kurilák, zaujali a priniesli aj nejaké tipy užitočné, ktoré možno zúžitkujete.